Najtypickejšími príznakmi zápalu mozgových blán sú náhly vznik teploty, častokrát to býva horúčka až okolo 40 stupňov Celzia, niekedy však teplota môže byť hlavne u tých malých detí iba okolo 38 stupňov. Typický je náhly vznik ochorenia, sprevádzaná je teplota bolestiami svalov, kĺbov, často bolestiami brúška, dieťaťu je nevoľno, častokrát vracia, občas sa vyskytujú hnačky. Ďalším takým veľmi typickým príznakom je stuhnutosť šie. Znamená to, že dieťa, ktoré máte položené na podložke a ležka, nie je schopné zdvihnúť hlavku tak, aby si bradou sa dotklo hrudníka. Jednoducho tá šia je stuhnutá. Ako rodič, keď chceme nejaký ďalší príznak skúsiť, môžeme skúsiť dieťaťu zdvihnúť nožičky a tie nohy nám nezdvihne kolmo k podložke. Kolienka sa pokrčia. Tieto príznaky sú už veľmi alarmujúce a vtedy už ide o život ohrozujúci stav, kedy rodič jednoznačne musí ihneď navštíviť lekára. V ďalšej fáze potom sú to prejavy krvácania. Bývajú to typické také fialové bodočky, zjavujú sa na rozličných častiach kože. Medzi prštekami na nohách, v okolí členkov, na zadnej strane lítok a potom postupne splývajú do takých väčších fialových máp až takých modrín a prípadne až krvácania zo slizníc. Jednoducho by som to definovala, že častokrát rodič povie, že to nie je ich dieťa, že jednoducho na tom dieťati sa im niečo nezdá, nereaguje rovnako ako za iných okolností pri teplotných stavoch. Dieťa je apatické, ubolené, zaspáva, nereaguje. A ak toto rodič spozoruje jednoznačne, on nemusí vedieť definovať, čo sa mu na dieťati nepáči. Jednoducho sa mu niečo na dieťati nepáči, treba ísť v každom prípade k lekárovi. V každom prípade je to nočná mora každého lekára, ktorý robí v ambulantnej praxi. Ja osobne som sa ešte s meningitidou vďaka Bohu nestretla, ale stav, ktorý som v rámci diferenciálnej diagnostiky uvažovala o meningitíde, som v ambulancii mala. Takže myslím si, že každý lekár sa za svojej praxe s meningitidou stretne. Pri teplote, ktorá sprevádza meningitídu, je typické to, že teplota väčšinou neklesá po podaní liekov proti teplote. Dieťa napriek miernemu poklesu teploty býva apatické, ubolené, spavé. Pri iných ochoreniach zvyčajne po poklese teploty dieťa ožije. A v každom prípade by si mal rodič všimnúť prejavy krvácania na koži. Sú to tie spomínané fialové bodočky, ktoré sa objavujú častokrát medzi prstami alebo v okolí členkov alebo lítok, ktoré sú jednoznačným príznakom závažného ochorenia a ak toto rodič spozoruje, okamžite musí navštíviť lekára.